Ahojte, masívny, výkonný a dizajnovo uhladený Deutz-Fahr série 6.4. Poďme sa pozrieť na nové štvorvalce. Štvorvalcový motor Farmotion 45 s objemom 3,8 litra, výkonom od 136 do 156 koní zabezpečuje až 663 Nm krútiaceho momentu. Agrotron ponúka prevodovky RV Shift s 20 rýchlosťami vpred, 16 vzad s funkciou Stop and Go. Svoju prácu posuniete na novú úroveň s TTV bezstupňovou prevodovkou s plynulým riadením rýchlosti. Deutz-Fahr ponúka zadné ramená s kapacitou zdvihu až 9170 kg a predné ramená s kapacitou až 3000 kg. Samozrejme load sensingové čerpadlo s prietokom až 120 litrov za minútu ponúka dostatok výkonu. 3 rôzne úrovne kabíny Max Vision ponúkajú odpruženie od Hydro-Silent blokov až po pneumatické odpruženie. Môžete sa rozhodnúť aj pre 12-palcový iMonitor s podporou ISOBUS, GPS navádzania a telemetriou. Na kabíne samozrejme nesmú chýbať 360 stupňové LED svetlá s vysokým výkonom. Agrotrony sú známy pojem v poľnohospodárstve, ale taká úprava Varior, šmakocinka. Čaute.